Regionálny bodovací turnaj mládeže v stolnom tenise sa uskutočnil v nedeľu 8. decembra v Žiari nad Hronom. Na podujatí sa stretli najlepší mladí stolní tenisti Banskobystrického a Žilinského kraja. Na žiarskom turnaji sa predstavili mladí stolní tenisti v kategóriách mladší žiaci a dorast. Celkové vlastne v kategórii dorastu máme 16 štartujúcich. Sú tu súťažiaci z Lučenca, Rimavskej Soboty, Martina, Žiaru nad Hronom, Kremnice. No a v kategórii mladších žiakov, to je ročník 2001 mladší, je spolu 12 súťažiacich. Na turnaji štartovala aj slovenská jednotka a reprezentant v kategórii dorast Ingemar Péter. Počas roka mám dosť veľa turnajov, aj hlavne tých celoslovenských, aj medzinárodných. Som vlastne členom reprezentačného tímu, chodíme na výjazdy do zahraničia a hráme medzinárodné protúry, hlavne tie svetové momentálne. Ingemarov cieľ bol preto aj v Žiari jasný. Prišiel som tento turnaj vyhrať, tak ako aj minulý rok. Regionálneho turnaja sa zúčastnili aj dvaja najlepší žiarskí mládežníci Hugo Repáň a Jakub Filus, ktorí majú pred sebou tiež preteky slovenského pohára mládeže. Tie sa uskutočnia 15. decembra v Košiciach. Úroveň je tu celkom dobrá. Na tento turnaj som sa tešil. Prišiel som sem, aby som nazbieral nejaké nové skúsenosti. Budeme samozrejme bojovať o tie najvyššie priečky a dúfam, že sa nám to podarí všetko. O týždeň vás po tomto turnaji čaká ďalší významný turnaj. Aký? Vlastne bude to slovenský pohár mládeže starších žiakov vo Valalíkoch. To je od 10 km od Košíc, takže tam pôjdeme veľmi dlho, ale tak dúfame, že zahráme čo najlepšie a urobíme dobré výkony pre nás. V turnaji dorastencov nakoniec podľa očakávania triumfoval Ingemar Péter pred svojim bratom Niklasom a Jakubom Babušíkom z Martina. Hugo Repáň obsadil 4., Jakub Filus 8. a Maroš Barboriak 15. miesto. V kategórii mladších žiakov mal žiarsky stolnotenisový klub 5 Želiezok v ohni. Najlepšie obstal Marek Kukučka, ktorý sa spolu s ďalším žiarčanom Adriánom Filipom dostal až na stupienok víťazov, keď obsadili 2. respektíve 3. miesto za víťazným Michalom Pavlákom z Martina. Ja som sa v ping-pongu dostal tak, že ja som nemohol už chodiť na atletiku a proste šli tu sem aj moji spolužiaci, tak som začal trénovať s nimi. Pripravoval som sa tak, že som celý týždeň trénoval a dobre som sa vyspal. V kategórii mladších žiakov obsadili ďalší žiarčania Matúš Kupec 6., Jozef Prokajn 11. a Michal Hric 12. miesto.